Ešte zhruba dva týždne si môžu deti užívať prázdniny a rodičia sa im venovať počas dovoleniek. Ako to vyzerá s touto dovolenkovou sezónou? Na čo by ste ešte aj počas týchto dvoch týždňov, kým leto skončí, nemali zabudnúť, aby vaša dovolenka bola nielen pohodová, ale aj bezpečná? O tom sa v 24 podcaste porozprávame so štátnym tajomníkom Ministerstva zahraničných vecí Martinom Klusom. Ja som Lucia Stráňavová a ja vám prajem príjemné počúvanie aj pozeranie. Pán Klus, príjemný deň, vítam vás u nás. Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Pán Klus, už sme tak povediac blízko konca leta. Dá sa povedať, že ste museli riešiť aj niečo mimoriadne, alebo táto sezóna zatiaľ tak nejak priebežne, ak máte už nejaké informácie, bola z pohľadu diplomatických úradov v zahraničí v poriadku? Nazval by som ju štandardnou. Určite bola vyťaženejšou ako tá, ktorú sme zažívali v roku 2021 alebo 2020. Osobitne tento rok mnohé krajiny si chceli nahradiť tie straty, ktoré mali v predchádzajúcich sezónach, takže bola pomerne aktívna a Mnohí naši občania túto príležitosť využili, veľa čítam najmä na sociálnych sieťach, ako sa mnohí boria s vysokou infláciou a že tie príjmy sú aké sú, ale napriek tomu cestovný ruch nenaznačuje, že by došlo k nejakému zásadnému prepadu, aspoň teda ten tzv. outgoingový cestovný uh -huh. ruch, to znamená našich občanov do zahraničia. Čo skôr cítime ako prepad, aspoň teda také máme informácie, to sú príchody zahraničných turistov na Slovensko. Uh -huh. Údajne to súvisí do istej míry aj s vojnou na Ukrajine a takisto naši hotelieri hlásia obytok aj slovenských turistov, lebo tí po dvoch rokoch teda si chcú využiť možnosť, že sa dá viac menej bez obmedzení vycestovať do blízkych krajín, ale aj vzdialenejších práve počas tohto leta. Ono to naozaj bolo cítiť, keď človek hľadal na poslednú chvíľu tento rok nejaké lazminity a podobné, veľmi neboli, že naozaj tí ľudia ako keby až sa tak otrhli z reťaza, že hurá, konečne môžeme ísť do zahraničia. Čiže naozaj je to takto aj podľa Taký majú aj naši konzuly a taký dojem máme aj z tých čísel, ktoré máme k dispozícii. Možno pre informáciu, v rámci tej dobrovoľnej registrácie, ktorú má naše ministerstvo spustenú, je to približne 7 tisíc ľudí mesačne od začiatku júna. Čiže je to pomerne veľké množstvo, keď si predstavíme, že mnohí to zanedbajú alebo mnohí to nevyužijú, tak stále je tu pomerne značné množstvo ľudí, ktorí majú potrebu nám dať vedieť, že sa niekde v zahraničí nachádzajú, osobitne teda tí, ktorí individuálne cestujú. Takže my sme radi, že funguje aj táto stránka našej práce a ak by sa naozaj niečo vážne dialo, tak sme potom o mnoho flexibilnejší informovať našich občanov. Spomedzi tých takých momentov, ktoré túto sezónu tak trochu obmedzili alebo pri najmenšom vyvolali rozpúprené reakcie, tak to bolo zavedenie karantény, prísnej karantény v Turecku. Mm -hmm. Tá dostala aj mnoho našich občanov do problémov. A tu sa potom zase vraciame k tej téme cestovného poistenia, na ktoré sme upozorňovali od začiatku letnej turistickej sezóny. Čiže je o čom stále treba možno niektoré veci našim občanom pripomínať. Pri tej registrácii naozaj platí, že už sme si zvykli na to, že je fajn sa zaregistrovať práve aj pri rôznych mimoriadných udalostiach, aby ste vyvedeli, kde máme koľko občanov, alebo ešte stále je to naozaj také, že skôr to robia ľudia, ktorí naozaj veľa cestujú, pravidelne cestujú aj do takých menej tradičných destinácií dovolenkových. Primárne je to o tých, ktorí cestujú veľa do menej tradičných destinácií, pretože tí, ktorí využívajú služby cestovnej kancelárie, tak tí majú samozrejme aj tieto služby viac menej k dispozícii priamo od našich cestovných kancelárií, čiže tí pomáhajú s tou predkonzulárnou činnosťou a tam je aj minimálne riziko, že sa môže niečo stať, či už z hľadiska bezpečnostného alebo nejakých krízových katastrof, uh, prírodných katastrof, pardon. Čiže tieto krízové situácie majú do istej míry odfiltrované. Ale napriek tomu vidíme, že aj viacerí tí, ktorí idú s cestovnými kanceláriami, hlavne do takých exotickejších destinácií, tak tí túto registráciu využívajú. A my Predpokladáme, že to súvisí práve s doznievajúcou pandémiou COVID-19. Aspoň teda dúfame, že s doznievajúcou, pretože majú skúsenosť aj z minulých rokov, že ak naši konzuli vedia o tom, že sú napríklad v nemocnici, tak je dobré, aby aj v prípade nejaké vážnejšie situácie, zhoršenia zdravotných problémov, potom malý kontakt na človeka, ktorý upozorní ich blízku rodinu. A toto je naozaj ten registračný systém, ktorý nám umožňuje takéto aktivity. No aj sa stále tvária, že aj ja neviem, kde to mám, a to je určite komplikované. A ono v zásade na tej stránke to máte celkom prehľadne urobené, čiže naozaj je to pár klikov, ktoré môžu človeku uľahčiť mimoriadnu situáciu v zahraničí. Určite áno, a navyše dá sa využiť aj aplikácia Svetobežka pre tento účel ktorá v každom smartfóne funguje viac menej bez problémov a tam je potom priamy klik na to, že sa dá urobiť rýchla registrácia alebo potom je to minimálne dobrý zdroj informácií, na koho sa obrátiť, keď už problémy nastanú. Treba dodať, že Slovensko nie je veľká krajina, tým pádom aj to pokrytie zastupiteľskými úradmi nie je také, ako má napríklad Británia, Nemecko alebo aj susedné Česko. Ale, a to je veľmi dôležité, ak dôjde k krízovej situácii, tak potom tým, že sme občania Európskej únie, sa o nás vedia postarať aj na konzulárnych oddeleniach iných členských štátov. Takže toto je jedna z obrovských výhod a benefitov, ktoré nám plynú členstva Európskej únie a máme informáciu, že viacerí naši občania to aktívne využívajú. Čo sa týka toho poistenia, vy ste to naznačili už predtým, zvykli si už teda Slováci aj vďaka pandémii naozaj na to, že spoliehať sa na takú tú šťastenú cestovateľskú sa neoplatí, že naozaj niekedy človek nevie aj dobre sa pripoistiť. Lebo mnohí žijú v tom, že veď sme v Európskej únii a ideme do krajiny Európskej únie, mám predsa kartu Európskeho poistenca, tak žiaden problém, ale ono to tak celkom nefunguje a hlavne, ak človek sa venuje nejakým športom a takým netradičným športovým aktivitám. Určite. Jednak pandémia urobila svoje, pokiaľ ide o cestovné poistenie, ale aj to, že naši občania si začínajú uvedomovať, že ten náklad, ktorý vynaložíme za to poistenie, hovoríme o jednotkách až desiatkách eur, a potom ten, ktorý by sme dali, čo je len za jeden deň hospitalizácie, je neporovnateľný. Čiže oplatí sa to. A teraz nechcem pôsobiť ako nejaký cestovný agent, ale viem, čomu všetkému naši konzuli čelia a naozaj to poistenie môže pri tom cestovaní zohrať až kriticky dôležitú úlohu. A, fakt je ten, že do mnohých krajín Európskej únie sa naši občania spoliali, že im stačí tá kartička, ktorú dostávame spoločne s našou kartičkou zdravotného poistenia, ale treba dodať, že táto má veľmi obmedzené možnosti a nie vo všetkých krajinách funguje úplne ako bezplatná služba, aj pri kritických prípadoch. Vlastne pokrýva len verejnú zdravotnú starostlivosť, nesúkromnú a aj to iba obmedzenú do tej miery, ako je obmedzená aj pre domácich občanov. Čiže treba s tým byť opatrný a v prípade vážnejšie hospitalizácie tam naozaj už môže dôjsť až k tisíckam euro, eurových výdavkov, ktoré potom mnohí naši občania nemajú a sú s tým spojené aj nepríjemnosti, ktoré riešia cez naše zastupiteľské. Dá úrady. sa povedať, že klesol počet takých tých situácií, ktoré musia riešiť konzuli alebo tie úrady zastupiteľské práve z pohľadu takýchto zdravotných komplikácií, že naozaj človek to zanedbal a potom musí cez úrada a zastupiteľstvo riešiť, že tak a teraz neviem sa dostať domov a chcú do mňa preplatiť starostlivosť za takéto veci. Tých prípadov je stále veľa. Ono to vo veľkej miere súvisí najmä s počtom ľudí, ktorí vycestovali mm. v ten ktorý mesiac. Cítime, že napríklad ten máj-jún je taký rozbeh a potom júl-august je vrcholová sezóna. A zase záleží samozrejme od krajiny. Momentálne sú veľmi populárne najmä Turecko, Grécko, a do istej miery Taliansko, Španielsko menej napríklad Tunís ako v minulosti uh -huh. alebo Egypt ako v minulosti. Uh, leto zase nie je také náročné, pokiaľ ide o ex exotické de destinácie, pretože teplo je aj, aj v bližších uh, krajinách. Takže uh, veľmi je to sezónne, ale, uh -huh. ale je pravda, že čím viac robíme tú osvetu aj vďaka médiám a vďaka vám, aby občania nezabudali na to poistenie, aby nezabudali na to, že si treba pozrieť, aké sú aktuálne podmienky vstupu napríklad do danej krajiny, aby si overili platnosť cestovných dokladov. To všetko potom výrazne uh, znižuje tú agendu našich konzulárnych pracovníkov a uh, niekedy to naozaj bolo také, že ten pretlak bol obrovský. Vy ak veľmi aktívne uh, takéto informácie postujete aj cez sociálne siete. Vlastne aj aktuálne, čo sa týka či Španielska alebo Chorvátska, ste tak opäť apelovali na ľudí, aby nezabúdali hlavne tých, ktorí cestujú možno aj vlastnými autami, lebo však aj tam sa menia mnohé veci, často pozabúdame doklady, čiže to sú asi tiež časté také komplikácie, že na hraniciach potom človek zistí, že ah, mal som mať aj veľký techničák, nemal. Áno, toto sú prípady, ktorým čelíme. Mnohí sa spamätajú, že keď sú na hranici alebo keď sa im niečo vážne stane, že na niečo zabudli. Potom tu pochopiteľne máme naše zastupiteľské úrady a našich konzulárnych pracovníkov, ktorí sú pripravení pomôcť, ale tiež opäť napríklad v tej aplikácii Svetobiežka máme celú jednu sekciu, čo naši konzulárni úradníci urobiť môžu a čo už urobiť nemôžu. Zázraky na počkanie nevedia spraviť ani oni a preto je dobre si možno vopred pred každou cestou naštudovať, aké sú podmienky a potom prípadne, ak sa dostanem do problémov, čo a ako môžem žiadať. A toto je veľmi dôležité. A keď hovoríte o Chorvátsku, mnohí naši občania ešte stále nie sú úplne zžití s tým, že Chorvátsko nie je v Schengene. Čiže tie doklady napríklad aj od auta alebo občianské preukazy treba mať. Osobitne sa to týka detí. Mnohí občania vycestujú do Chorvátska s malými deťmi a keď nemajú svoj vlastný pas, môžu mať problém. Chorváti sú síce pomerne benevolentní, to tiež máme svoje informácie, ale v žiadnom prípade nikoho nenabádame k tomu, aby to riskli, lebo môže sa stať, že to budú práve oni koho do Chorvátska nepustia. V tom horšom prípade pustia, ale budú mať problém pri návrate naspäť. Takže na toto prosím, dajme pozor. Čiže záleží, na koho natrafia v podstate. Určite koniec koncov vždy je to tak aj, aj na Slovensku. Čo sa týka tých zmien, nejakých, ktoré sa udiali, veľa sa hovorilo, teraz ľudia začali riešiť, keď sa začalo hovoriť, že Chorvati prejdú na euro, teraz čo máme meniť, nemáme nič ešte a vlastne mám si nechať kuny alebo ich tam mám všetky minúť. Takže čo by ste tu odporúčali? Pokiaľ sa do konca roka už nechystáte do Chorvátska, minte všetky kuny. Budú vám zbytočné, pokiaľ nie ste zrovna zberatelia, pretože Chorvátsko prechádza už definitívne od 1. januára na euro, čo je pre nás na Slovensku určite dobrá správa. A ja si myslím, že je to dobrá správa aj pre celú eurozónu, pretože to pomerne jasným, jasnou rečou deklaruje to, že je to stabilná menová skupina a že naše peniaze sú viac bezpečí, pokiaľ sa o ne staráme. Skupina viac ako dvoch desiatok krajín, ako keď sme mali iba vlastnú menu a takto to vyhodnotili aj Chorváti. O to viac, že je to vyslovene turistická krajina, čiže rakúsky, nemecký, aj slovenský turisti tam budú mať o mnoho jednoduchší život. Vy ste tam upozorňovali, keď som si to dobre čítala, čo sa týka Chorvátska, tak sa niečo zmenilo aj na tých mýtniciach. To je taká vec vždy pre Slovákov, že nachystať si drobné a mať peniaze na tie platby. Áno, Niektoré mytnice už príjmajú len bezkontaktné alebo, pardon, bezhotovostné platby, čiže treba byť pripravený na to, že majme k dispozícii platobnú kartu. Ja odporúčam zvážiť, pokiaľ chodievame pravidelne do Chorvátska, aj ten systém ENC, mhm. ja sám som si kúpil a je to približne o 20 lacnejšie a bývajú tam podstatne menšie rady a je to rýchlejšie. Čiže nie je to k dispozícii na hraniciach, v tomto smere sú zase Chorváti trošku prešpekulovaní, treba zajsť trošku do vnútrozemia, treba sa zaregistrovať, sú s tým spojené určité úkony aj pri nabíjaní, ale keď chceme ušetriť a chceme ušetriť nielen peniaze, ale aj čas, tak to potom má zmysel sa nad tým zamyslieť. Čo sa týka napríklad Španielska, tam sa niečo zásadne mení, ešte ak sa niekto chystá tieto posledné dva týždne tam stráviť. V zásade nie. Momentálne neavizuje žiadna členská krajina Európskej únie nejaké zásadné sprísnenie covidových opatrení, ale v Španielsko je jedna z tých krajín, ktoré si, nechala, ktoré si nechalo teda viacero obmedzení. Napríklad pre pohybu verejnej doprave treba stále nosiť rúška. A v Španieli sa nijak netá aj tým, že je dobré, aby ste si pozreli, aj, aké sú aktuálne lokálne podmienky. Mm -hmm. uh, napríklad ja som upozorňoval na sociálnych sieťach aj na to, že môžeme prísť do nejaké pekné letnej destinácie, kde hrozia lesné požiare alebo požiare všeobecne a to vie potom pokaziť dovolenku, keď musíme byť načas evakuovaní. To je ostatné roky dosť veľký problém v niektorých oblastiach, čiže nakoľko si vie prípadne aj na stránke, alebo je to dobre sledovať lokálne podľa destinácie, kde sa človek chystá, lebo naozaj posledné týždne to bolo celkom také horúce v niektorých lokalitách. Určite, áno. Tak ako aj v Grécku minulý rok, tak takisto aj v Španielsku sa objavujú takéto problémy. Nie sú veľmi časté priamo v tých turistických uh -huh. centrách ale je dobre si pozrieť či už na lokálnych stránkach alebo aj na našej stránke ministerstva zahraničných vecí, kde v abecednom poradí sú jednotlivé krajiny a môžeme tam mať upozornenia na niektoré konkrétne oblasti, kde by mohlo dôjsť k znečisteniu vzduchu práve v dôsledku lesných požiarov. Všetci sa tak potešili tomu letu, ale je pravda, že mnohé rezorty, keď ľudia prišli, tak to tak neriešili, že ak sa tam aj nakazili, tak nejak tak sme to tam prežili, alebo to tí ľudia tam prežili, že aj na tých letiskách to nie je také prísne. Čiže vy očakávate, že možno na sa opäť ne nejak sprísnia, že si povedal, že fajn, tú sezónu sme prežili, nejak sme to ustáli a uvidíme, čo prinesie jeseň. Áno, viaceré krajiny, vrátane Slovenska, treba dodať sa spolahli na také prírodzené premorenie a, a, neriešili sme, čo sa deje počas leta a konec koncov je to vidieť aj na nás, že tu dnes nemáme rúška, ako sme na to boli zvyknutí v posledných rokoch, ale je tu istá miera obavy, že by na jeseň sa mohla tá situácia skomplikovať. V tejto chvíli tomu ale zase nič zásadne nenaznačuje. Uh -huh. Došlo v istý okamih aj počas leta k výraznejšiemu nárastu napríklad pozitívne testovaných, ale nemalo to zásadný dosah na množstvo ľudí, na jednotka intenzívnej starostlivosti alebo počet úmrtí. Stále tu sú a keby sme takéto čísla mali napríklad v tej prvej vlne, tak by sme si mysleli, že dochádza k nejakej zásadnej katastrofe. Ale v tejto chvíli to už nikto až tak veľmi neprežíva, lebo fakt je ten, že mnohí občania po celej únii, nielen v rámci Slovenska, sú unavení. Sú unavení jednak z rôznych nariadení, ktoré boli realizované, aby sme predišli najhoršiemu, ale sú unavení už aj z niektorých tých odporúčaní, ktoré sme dávali. Čiže je to akoby postojom, keď si dáme to mm -hmm. rúško dole a, a vyjadruje to istú mieru možno aj averzie voči tomu, čo sa tu dialo za posledné dva roky. Čiže je to dnes aj politicky veľmi náročné vôbec hovoriť o nejakom sprísňovaní. Čiže ostane to asi aj, aj do budúcna. Ani tie letiska už tak nebazírujú na tých nejakých prísnych kontrolách, meraní ploty či rúškach. Je to naozaj, že odporúčacie. Tuším ani nie je, ja, alebo keď tak spätne pozerám, nie ja som úplne taký cestovateľ. Je vôbec niektorá krajina, ktorá striktne vyžaduje pri vstupe nejaké takéto covidové? Kanada má také prísnejšie pravidlá ešte, ak sa dobre aj pamätám. Štáty, a napríklad aj Francúzsko, že je to skôr taká, taká papierová deklarácia. Mm -hmm. Keďže je súčasťou šengenského priestoru, tak mnohí, ktorí do Francúzska prichádzajú, nemajú k dispozícii ten covidový certifikát v takej podobe, ako ho Francúzi vyžadujú, ale v prípade tých zamorských letov a hlavne azijských alebo latinskoamerických krajín, tam sú tie podmienky podstatne prísnejšie a Zoberme si napríklad, čo sa stále deje v Šanghaji. Mm -hmm. Čína je v tomto smere stále veľmi uzavretá krajina a, razí politiku nulovej tolerancie voči covidu, čo je presný opak toho, čo máme momentálne na európskom kontinente. Takže tam treba byť obozretný a ak sa chystáme do tých končín, dôsledne si naštudovať, aké sú podmienky, dokonca aj pre jednotlivé provincie. Čiže v tom prípade odporúčate vyslovenie, lebo aj v rámci cestovných kancelárií, veď aj my sme pozerali dovolenku, bolo výslovne ponúkané to pripoistenie práve v súvislosti s covidom a tak ďalej. Čiže pri týchto Destináciách špeciálne si na toto dať pozor. Určite áno a do niektorých sa ani nedá vycestovať bez nejakých zásadnejších problémov. Napríklad troch týždňov v komerčnej karanténe, čo vás vidie výrazne drahšie mm -hmm. ako samotná dovolenka. Japonsko ešte na začiatku turistickej sezóny sa síce otvorilo prvýkrát po dvoch rokoch aj pre cudzincov, ale vyžadujú, aby ste tam boli so sprievodcom, to znamená iba v rámci cestovného, organizovaného cestovného ruchu. Takže sú takéto prípady po celom svete a treba to rešpektovať, lebo sú krajiny, ktoré majú podstatne menšiu mieru tolerancie voči svojim občanom ako, ako my tu na európskom kontinente, keď sa nedodržiavajú pravidla. Čo sa týka toho záujmu ľudí, aj možno o kontakty s veľvyslanectvami, dá sa povedať, že uh, ste to aj tak naznačili, že sú ľudia, ktorí majú predstavu, že im pomôže ten konzul so všetkým, ale máme tu proste aj oblasti, či je to vstup do nejakých... Uh, činnosti orgánov činných v trestnom konaní podobne, kde naozaj maximálne asi nejaká právna pomoc, ktorú môžu poskytnúť alebo poradiť, lebo priamo do toho vstúpiť nemôže. Ale ten človek asi, keď je v nejakej takej situácii, tak sa tak spolieha, že veď tu je moja pôda, tu mi môžu pomôcť. Áno, máme rôzne prípady od zneužívania konzulárnej činnosti naozaj na triviálne veci až po, až po naozaj vážne uh, kriminálne aktivity našich občanov, a tam má, náš konzul môže naozaj jednať len v medziach zákona, tak ako to ústava predpokladá, že keďže sa jedná o štátny orgán, tak môžeme konať len do tej miery, do akej nám to zákon umožňuje. No a naši občania majú niekedy veľmi idealistické predstavy, z čoho všetkého aj naši konzuly môžu vysekať a nie je to celkom tak, ale pri najmenšom poradiť a pomôcť um, otvoriť dvere alebo, alebo sprostredkovať kontakt smerom k rodine, to je naša úloha a to potom pochopiteľne sa snažíme náplniť na maximálnu možnú mieru. Čo Častým takým prípadom, kedy ľudia možno aj žiadajú pomoc konzulárov, je strata dokladov alebo teda odsudzenie dokladov. To sa stáva v niektorých destináciách niekde viac, inde menej. Čiže toto je už vec, kde sú také štandardy zavedené, že to už ani nie je nejaký problém. Keď teda nájdem ten konzulát, prídem, prepačte, ukradli mi doklady, čiže neostanem tam vysieť, vieme veľmi promptne toto riešiť. Áno, je to tak. Náhradné cestovné doklady to je asi najčastejší úkon našich konzulov. Fakt je ale ten, že aj toto môže byť veľmi nepríjemná záležitosť. Ja som si v podstate len nedávno uvedomil, že tu máme takú malú dieru a teda, že náhradným cestovným dokladom nie je vodický preukaz. A keď idete autom napríklad do Chorvátska a prídete o svoje doklady, a potom vás zastaví policajná hliadka, či už v Chorvátsku, v Rakúsku, Slovensku, Maďarsku a nemáte svoj vodický preukaz, tak v zásade môžete mať aj nejakú formu problému. Uh, napriek tomu, že máte uh, dôkaz o tom, že ste uh, ohlásili stratu alebo krádež dokladov na policajnej stanici, čiže cestujete bez vodického preukazu, čo môže byť dôvodom na pokutu. My samozrejme stále radíme našim občanom, nech nosia aspoň fotokopie svojich dokladov. Mm. Niektorým policajtom to stačí. O to zvlášť, keď máme doklad z policie, že nám naozaj boli doklady odsudzené. Čiže je dobré mať fotokópie či už pasov, vodického preukazu alebo, alebo aj niektorých ďalších dokladov, ktoré sú ale odložené inde, ako zvyčajne nosíme tie doklady, ktoré nám môžu ukradnúť. Čiže je dobré nechávať si to napríklad na hotelovej izbe alebo v tom hlavnom kufri, ktorý bežne so sebou nenosíme. Niektorí to dodržiavajú a v takom prípade potom aj naši konzuli majú o mnoho jednoduchšiu činnosť vystaviť ten náhradný cestovný doklad. On je to tak 24-hodinová záležitosť alebo naozaj je to od krajiny závislé, kde vieme toto poriešiť? Servis máme 24 hodín, ale za aj naši konzuli sú len ľudia, čiže môže sa stať, keď v neskorej nočnej hodine sa niečo vážne udeje, že nemusí byť dostupný hneď. Ja sa ospeňujem aj touto cestou našim občanom, že nie vždy sa dá reagovať úplne na 100% a úplne okamžite, aj keď chápem, že sa dostávajú do nepríjemných situácií, ale máme, ako som povedal, pomerne obmedzený aj personál, pokiaľ ide o našu konzulárnu činnosť, čiže Prosím o pochopenie, ak sa napríklad náš konzul venuje jednému konzulárnemu prípadu, nemôže sa rozvojiť a venovať sa ďalšiemu. Čiže aj toto sú veci, ktoré počas hlavne letnej sezóny musíme riešiť a opokojovať niekedy našich občanov, že áno, evidujeme ich požiadavku, ale prepašte nám, nemôžeme byť 24-7 všetkým k dispozícii. Čo sa týka tých ďalších problémov, doklady sú jedna vec, ale my sme tiež sa tak zamýšľali nad tým, že ako je to teda s tými kópiami a spolnomocnením pre cestovaní s deťmi, prípadne ak nemajú rovnaké priezvisko, alebo idú teda so starými rodičmi. To je vec, už ktorú sme si tak zžili, že treba mať aj notárom overené kópie a nejaké súhlasy, alebo stále to býva problém. Zase záleží krajina od krajiny. Sú krajiny, ktoré sú veľmi citlivé na to, keď sú prítomné pri cestovaní aj deti, a o to zvlášť, keď sa tie deti volajú inak ako maminka a ocinko nie je prítomný, alebo aj opačne samozrejme, tých prípadov máme veľa. Je dobré mať to splnomocnenie, je dobré mať možno aj nejaký doklad o tom, že to dieťa je reálne moje pretože bohužiaľ žijeme v dobe, kedy sa deti aj bežne unášajú a toto sú prípady, na ktoré sú policajti hlavne v európskych krajinách mimoriadne citliví. Takže aby sme predišli takýmto nepríjemným situáciám, pri našich vlastných deťoch, s ktorými ideme v dobrej viere na dovolenku, je dobré mať niektoré takéto doklady so sebou a ešte lepšie, keď potom aj ten notársky záznam je viac ako len v slovenskom jazyku, lebo úprimne si povedzme, vo Francúzsku mnoho policajtov po slovensky nevie. No, tu vždy na to, že či tam vo Francúzsku pomôže Komu v angličtine takáto verná kopia, pretože francúzi sú známi tým, že aj v Taliansku napríklad je to problém, že prosto nerozumiem dovidenia. Áno, ale je vždy väčšia pravdepodobnosť, že aspoň tušia, že čo tam je po anglicky napísané, ako keď je to napísané len po slovensky. Ideálne je to mať viac jazyčne. O to zvlášť, ak vieme, že ideme do konkrétnej krajiny uh -huh. a ak je to krajina, ktorá si veľmi ctí svoj materinský jazyk, ako napríklad francúzsko, tak je dobre to mať vo francúzštine. Ešte jedna vec, napríklad odporúčate aj v dnešnej dobe, kedy naozaj väčšinou nosíme platobné karty a v zásade v krajinách, kde je euro ako mena, nie je problém jednoducho, že využijete. Stále je dobre mať podľa vás nejakú takú bokom odloženú hotovosť, že keby sa niečo čokoľvek stalo, nech mám nejaký cash? Ja si myslím, že áno, možno som trošku staromódny, ale ja tiež nosím pri mojich dokladoch aj tzv. železnú pajsku. Mm. Je to fajn, lebo môžeme sa stať hlavne na takých menej turistických miestach, že niekto naozaj vyslovene žiada len hotovosť. Sú ešte stále hlavne menšie obchodíky, kde sa, sa stránia tomu, aby sme platili platovnými kartami, lebo s tým sú spojené nejaké poplatky, takže nejaká drobná hotovosť je vždy fajn. A je lokálna mena. Ja sám v Chorvátsku pomerne pravidelne narážam na to, že keď chceme ísť na kávu, tak nie sú nadšení, keď šibrinkujem kartou alebo mobilom, že chcem zaplatiť, lebo je to pre nich príliš nízka suma peňazí na to, aby nosili ten, ten terminál zo sebou. Takže aspoň tých takých pár, v angličtine sa tomu hovorí pocket money, treba mať zo sebou. Čo sa týka tých odporúčaní, teda dá sa povedať, že tá aplikácia Svetobežka sa tak nejak udomácnila, alebo stále ešte je to také, že ľudia si skôr prídu na web a prečítajú si taký ten váš aj leták, alebo si tam nájdú tie komplexné informácie. Či máte takéto čísla nejakého toho vyklikávania? Budeme ich analyzovať dôsledne po sezóne, čiže mm -hmm. ešte si počkáme minimálne do polky septembra a potom budeme mať jasnejšie aj v tom, ako, ako sa tento rok vyvíjala svetobežka, respektíve návšteva nášho webu, ale môžem povedať, že sú to narastajúce čísla a dokonca výrazne narastajúce. Osobitne počas obdobia pandémie návštevnosť nášho webu bola niekoľkonásobne vyššia oproti rokom predtým, čo sa samozrejme tešíme, keď občanov zaujíma, čo robíme, aké informácie poskytujeme, menej už v akej súvislosti, a teda, že naozaj mnohým išlo doslova o oh, holé prežitie, aby sa dostali z miesta na miesto, uh -huh. aby nezostali niekde v karanténe. Čiže tu máme nejaké tie aj pozitívne, aj menej pozitívne štatistické údaje k dispozícii. A ja verím tomu, že naozaj nič nepokazíme, keď budeme mať tú svetobežku stále v tom mobile, pretože my ju pravidelne upgradujeme jednak ako aplikáciu samotnú, čiže mala by už bez problémov fungovať či už v, v Androidoch alebo alebo iPhone a zároveň stále sú tam aktuálne informácie, vrátane kontaktných informácií, ktoré sa tiež niekedy menia. A možno na tom webe je to trošku kostrvatejšie. My sa to snažíme aktualizovať stále, ale... Ten, kto nepracuje pravidelne s webovými aplikáciami, niekedy dlhšie hľadá mm -hmm. niektoré informácie na tom webe, ako by ich našiel v samotnej aplikácii Svetobežka. Ono to je inak jedna z malých aplikácií v štátnej správe, ktorá celkom aj funguje, zdá sa. A my sme tomu veľmi uh, právom pozitívne naklonení a hrdí. Ale zase treba dodať, že aj v tomto smere už došlo k určitému vývoju a ja chcem poďakovať aj kolegom z iných ministerstiev, ktorí nám pomáhajú, aby tá svetobežka dobre fungovala, pretože mnohé úkony robíme v súčinnosti s ministerstvom vnútra, ktoré má na starosti hraničný režim, alebo s ministerstvom pre investície a informatizáciu. Čiže aj tam tá spolupráca prebieha dobre a ja verím tomu, že aj tá naša svetobežka bude už iba lepšia. Čo sa týka tej sezóny, letnú sme sa hodnotili. Ja predsa veľmi opatrne zabrnem aj do tej politiky. Myslíte si, že ešte stihneme potom tomto spolu nejak zhodnotiť? Lebo blíži sa termín konec augusta, dokedy sa skadala ultimátum. Takže ešte sa stretneme. Ja verím tomu, že nakoniec všetko dobre dopadne. Nebudem klamať, ja patrím k tým politikom na Slovensku, ktorí si myslia, že by sme mali dovládnuť do regulárneho termínu volieb a urobiť ešte maximum za týchto 18 mesiacov pre našich občanov pri naplňaní programov vyhlásenia vlády. Čiže snáď byč bude prieskať na konci a teda na konci augusta nakoniec nájdeme dohodu a budeme pokračovať ale ako štvorkoalícia. Keby nie, tak nikto z nás nie je na tých stoličkách prilepený. Sme všetci politici, vedeli sme do čoho ideme a že sa nám ten politický život môže aj výrazne skrátiť. A v takom prípade budeme robiť všetko preto, aby sme tú agendu odovzdali našim nástupcom, tak aby sme sa nemuseli hambiť a aby mohli kontinuálne pokračovať v tom, čo sme začali. Napríklad v oblasti cestovného ruchu, respektíve zahraničnej politiky, európskej politiky, čo je náš jadrový biznis, ako sa hovorí, lebo cestovný ruch má u nás na starosti ministerstvo dopravy. A čo sa týka tej dohody, ak by aj pán Korčok dal demisiu, teda ak sa nedohodne koalícia, vy ako štátny tajomník zatiaľ už viete, či to teda platí unblock na všetky nominantov zájez alebo či zatiaľ ale vy nejak ešte prechodne to teda tam dotiahnete. Dá sa predpokladať, že nejaká miera kontinuity sa bude uh, snažiť byť dodržaná. To znamená, že aj tí štátni tajomníci na jednotlivých ministerstvách sa pravdepodobne zdržia trošku dlhšie ako tí ministri, ktorí podajú demisiu a hotovo. Môže sa ešte stať, že ju pani prezidentka nepríjme, ale to len tak trošku fabulujem zatiaľ. Uh, napríklad pán minister uh, Lajčák bol vyše roka v demisii, ak si, ak si, naši občania pamätajú. Ale nepredpokladám takýto scenár. Skôr si myslím, že niekoľko dní, možno týždňov štátne tajomníci zostanú, aby odovzdali agendu. Ale neviem si to dobre predstaviť dlhodobé fungovanie politickej strany v opozícii, kam sa teda SAS po demisii ministrov chystá a zároveň mať štátnych tajomníkov na niektorých ministerstvách. Toto je ťažko predstaviteľné a Uh, uvidíme, akú opozíciu potom sa aj vlastne bude v tom parlamente robiť. Uh, nechcem predbiehať a ja stále chcem veriť tomu, že sa nakoniec dohodneme a, a že budeme pokračovať vo vládnej koalícii. Vy by ste sa vrátili do parlamentu, ak by ste odišli z ministerstva? Áno, ja mám spočívajúci mandát v parlamente, čiže stal by som sa regulárnym poslancom Národnej rady. Uh, môj náhradník by musel odísť. Uh, priznávam, uh, bol by som vo výboroch, ktoré mi nie sú úplne blízke, ak by som teda nahradil jeho. Ale no, taký je politický život. Treba sa zmieriť s politickou realitou a uvidíme, čo teda život prinesie. Necháme sa asi prekvapiť, lebo naozaj ešte máme pár dní do toho konca augusta, ako ten byč bude plieskať. Zatiaľ plieska po sociálnych sieťach v prestrelkách. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas na pár slov. Verím, že vy milí občania, diváci a poslucháči si užijete ešte posledné dva týždne dovolenkovej sezóny, ktorú si môžete užiť, užiť, Pravdepodobne teda, ak necestujete aj na jeseň a v zime, užite si aj to. Ja vám, pán Klus, ďakujem za pozornosť aj vám. Poď Počúvali 24 podcast. Krásny deň. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne za dovidenia. pozvanie. Pekný deň. Prajem. Dovidenia.